17 Maslo, 6 Grešák, 42 Adamovič, 24 Nosek, ako defenzívny štít Bartoš s 20-kou, stredová formácia správa 9 Zrelák, 18 Zošák, 26 Tomáš Ďubek, 10 Naď a na hrote s číslom 3 Tavamba. Tavamba si prišiel zahrať až na vlastnú polovicu. Tavamba, Nosek. Práve, ale zatiaľ sa tento talentovaný defenzívny hráč nepresadil. Možno opäť v ďalšej príprave, to znamená po skončení jesenej časti. Tavamba. Maslo. Tavamba je na trávniku, bude chýbať hornú polovicu, to znamená do 6. pozície. Ale v tom sa zhodli takmer všetci tréneri. Gostiev sú z druhého sledu, ktoré nemajú. Podobne na druhej strane Grešák a tento stoper zapracoval aj proti Babicovi. Tavamba. Náša do stredovej formácie veľký pokoj. Stávaný, dobre číta hru a vie dať aj góly. V Nitre zaznamenal 3. Rýchla výmena lopty v strede ihriska. Zrelák upaluje dopredu. Z tandemu mu vybieha Zošák. Tavamba. Vysoký oblúčik. Majerník musel paknejšie. Teraz si ale naložil trošku viac, ako mohol zjesť. Zrelák ešte Ďubek v šanci a takéto premieňa. Premienil aj túto v 40. minúte 1-1. Tomáš Ďubek prežíva neuveriteľný rok 2013. Na jar 9 gólov, najlepší strelec jarnej časti minulého ročníka, celkovo delené druhé miesto spolu s Hodekom a Škútkom. Lepší bol len 16 gólový De Petris. Ďubek dal spolu 13 gólov v minulej sezóne. No a nadviazal na to hneď v prvých kolách tohto ročníka. Tento gól totiž nebol prvý. Ten úvodný zaznamenal v 12. minúte prvého kola proti Ružomberku. Loptu mu Zošák. Tavamba nebol v offside a jeho strela končí v sieti. 2-1 Ružomberčania otočili skóre za 3 minúty. Opakujú sa ružomberskí strelci z prvého stretnutia v sezóne proti Žiline. Ďubek dal vtedy gól v 12. minúte, to sme už spomínali. Tavamba v nadstavenom čase po tom, čo sa lopta odrazila až dvakrát do brvna. No a teraz dnes Ďubek v 40. Tavamba v 43. po vynikajúcej Zošákovej rozohrávke kolmo dopredu a strele prvým dotykom bližšej žrdi. No a doplňme ešte domácu zostavu, ešte sme na ňu nemali priestor. A Ružomberčania nám ho nedávajú ani teraz. Zošák je v 16. ľahučký oblúčik, Ďubek. 1-3 z pohľadu domácich. Tomáš Ďubek dáva ďalší gól. Nikolič 35, pred ním 17 Maslo, 6 Grešák, 42 Adamovič, 5 Janec. Ďalej 18 Zošák, 10 Naď, 26 Ďubek, 31 Vlačný, 3 Tavamba. Na hrote by mal operovať s 9 Adam Zrelák, ale či bude rozosták Maslo, prepustil Zošákovi, Tavamba v pokutovom území. Ideálne spracovanie, Zošák prudko na Ďubeka, ale príliš v strede obrany Ružomberka. V akcii znovu Tavamba, vyskúša to, krásny gól v 40. minúte.
Tavamba ukázal obrovský potenciál, ktorý ukazoval už v Nitre. Tak to bolo neuveriteľné. Štvrtý gól 23-ročného Kamerunčana v tejto sezóne. Vyrovnáva sa tak tým najlepším, či už Jurčovi z Banskej Bystrice, alebo Trenčanom Adimu a Malecovi. Trafil to nádherne po Grešákovom pase, znovu ho nikto nebol schopný ubrániť. Jednoducho zobral pas na hruď, hodil si loptu do stredu a druhým dotykom... Pokazený prvý dotyk Tavamba. Krásna lopta na Ďubeka, obrovská šanca, Tomáš Ďubek. Nie je to gól. Ešte Ďubek, má to na ľavačku, nakoniec prihrával a je to gól, Maslo. A možno si počkajú na jednu, maximálne dve možnosti, ktoré im Trnavčania ponúkli. Krátko predtým bol vylúčený Lačný. Tavamba vyhrali. Vrátame ligové stretnutia. Zošák. Procházka v sklze. Na rohy 8-8. Zápasok Ružomberka do týchto chvíľ padlo 21 gólov. Viac ako 4 na jeden zápas. A Tavamba môže dať ďalší, aj sa mu to darí. 84. minúta. Tavamba môže byť hrdinom tohto zápasu a po jeho skončení aj najlepším strelcom Corgon ligy pre túto chvíľu. Jeho druhý zásah prišiel po ideálnom rohu Ďubeka s poradovým číslom 8 a celkovo 16 v tomto zápase. Tréner Jarábek ho chcel eliminovať, jeho schopnosti pri zadržiavaní dlhých pásov aj pri hlavičkovaní nasadením silných stredných obrancov, vysokých, dobrých hlavičkárov Janečku a Klabníka. Coval ten prudký odkop srbského gólmana v službách Liptákov. Grešák na Tavambu, ten elegantne spracoval loptu. Vidíme, že jeden Žilinčan leží na zemi, tuším je to Belo so 14-kou. Zatiaľ aktívny, jak domáci, tak hostia po dvoch strelách na jednej aj druhej strane. Vidíme, koho rana ako prvá vôjde za chrbát, či už Martina Dúbravku alebo jeho náprotivka Milorada Nikoliča. Tavamba získal out. Leandre Gael Tavamba Kana, tak znie celé meno tohto kamerunského legionára. Mladého 23-ročného reprezentanta Kamerunu, hlavne mládežníckych výberov. A zatiaľ spoločne s Pavlom Foštom, najlepšieho strelca Corgon ligy v tomto ročníku. To bolo prudké. Tavamba efektne na Zošáka a teraz Lačný. Tavamba, Lačný. Napravo je Zošák a vidím tam aj Ďuba z druhej vlny. Prihrávka na... Naopak, rodák z Levoče Miloš. To je dobrý extrovert a týpek na pohľadanie. Teraz hostia našli Tavambu. Dúbravka von z brány, ale Tavamba sa neodhodlal k strele, keďže bol v aute. Pekná prihrávka na Zošáka. Ten vracia do ohňa Ďubek. A vyrovnané. Tak. Nadstavený čas patrí chlapcom z Liptova. Už som sa pozeral na postraného rozhodcu, pretože tam sa otočilo aj pár čierno-oranžových srdc, ale nebol to offside. Tak, hlavičkový ťukes Zošáka a Ďubeka znamená, že koniec polčasu patrí Vukušičovej partii. Veľmi pekný a taký decentný center z nohy Tavambu. Zošák zbytočne nesepčil z rohu. Radšej vrátil loptu na peťku a tam bol, všade bol Ďubek. A Ďubo vyrovnáva na 1-1. Ukážkový hlavičkový biliard Akakpo.